dokážete tu zarobiť fakt, že krásne peniaze. Môžete tam vidieť aj moje výbery. Dokopy je to cez 5600 eur, s tým, že je to výber za, nebudem hovoriť za koľko dní, ale za veľmi krátku dobu, s tým, že áno, nie je nič garantované. Raz sa vám to môže podariť, raz sa vám to nemusí podariť. Ale keď si zoberete, že si dokážete napríklad mesiac iba prilepšiť k svojej vyplate, neviem, 100, 200, 300 eur, nepomohlo by vám to? Ja si myslím, že každému jednému by to pomohlo. A práve preto som sa ja rozhodla ísť týmto smerom. A ja viem, že možno veľa ktorí z vás budú mať dnešný deň ako taký ten začiatok a možno práve vďaka tejto prezentácii sa k nám pridáte. Ja vám len chcem povedať, že ak sa aj pridáte, tak vždy verte, že nikdy ako keby na to nie ste sami, pretože tu máme brutálnu komunitu, ktorá pri vás bude vždy stáť, budete mať tu ľudí, ktorí vás vždy budú podporovať, ktorí vás celým tým systémom prevedú, naučia vás to a máte